naozaj veľmi absurdné, že sa na nás pozerá ešte prezident. Nie je to absurdné? Repakový hodno, rakači nie sú hovno, domu kvalitné umenie, establište to dobré. Repakový hodno, rakači nie sú hovno, domu kvalitné umenie. Kokotovi Jurovi veruje kokot Mišo. Manže, ja sa rozcvičujem prvýkrát v živote. No, výnimočné na slovenskom punku bolo to, že bojoval proti vtedajšiemu systému a tým pádom bojoval často proti ľavicovým veciam, respektíve ultraľavicovým. Vtedy to bolo tak, že nás naháňali policajti. Furt sme boli na polícii, tak dvakrát do týždňa, keď to spriemerujem. Len za to, že jak sme vyzerali a že to bolo protištátne. Tí pánkači, čo tu počúvaš ten pánk, že v Devíne je taká diskotéka, tam púšťajú pánk. Tak som tam došiel, takýto proste v desilákoch, na bok učesaný v okuliárkoch, taký degeško alebo čo. A tam zrazu sedeli títo pánkači, sidovky, reťaze, strapaté vlasy. Čo si ty začia? Že ja som pánkač, prečo vyzeráš takto jak debil? No ja neviem, prvýkrát vidím pánkačov, tak vtedy som videl prvýkrát, jak pánkači vyzerajú. Nabúraval tabu. Vtedy bolo bežné, ešte aj v 80. rokoch, že poslali človeka s dlhšími vlasami sa ostriať zo školy napríklad, alebo pánkači boli často šikanovaní políciou len preto, že mali iné vlasy, alebo že mali iné bundy, alebo že mali niečo. Takže už len toto bol protest. Oblečenia si nekúpili, jak dneska si to kúpiš proste v butiku alebo na internete. Si vyrábal sám. Alebo nejaký kamarát, zručnejší kamarátka, frajerka. Tí nám robili tie trička, nám postriekali, odznaky si robili sami, všetko. Gate sme si proste nejak... Zužovali s icherkami. Vtedy sa nedali kúpiť niekde úzkek nohavice, alebo čo to pekné s icherkami, dole zúžil. Sprejom si nastriekal nejaký nápis na tričko. No, už sa išlo. Mydlom naježil vlasy a hotovo. Nesmelo pršať hlavne. Tak tie kapely mali reálne problémy také, že proste došli policajti v noci k ním domov, zobrali im pasy, keď mali zhrať niekam do Poľska a proste nedal sa vybaviť koncert, lebo to muselo mať tedy nejakého zriaďovateľa, SZM alebo niečo, tak všelijakými odrbmi sa proste robili také veci. Fungoval systém nahlášok, ale nemyslím si, že zrovna slovenská punková scéna v tomto bola nejaká veľmi odvážna, ale nabúrávali napríklad pravidlo, že sa museli posielať texty na schválenie a podobne. No a potom v textoch. V tých textoch často nepriamo, často v skrytých významoch. To bol proste problém, že kde ten koncert bude. Čiže ty si došiel na nejakú kultúru, ako sa povedal, to je punkový koncert, že čo sa zblázni, že nás zavrú. Čiže to sa muselo proste nejakí nadšenci niekde zohnali nejakú pečátku SZM a proste objednali nejakú sálu pod falošným nejakým zámerom, že tam bude, ja neviem čo, Stužková, alebo ja neviem, blbo som povedal niečo. A zrazu sa tam proste sa to rozšírilo, žiadne plagáty neboli, nič sa rozšírilo medzi komunitou a došli tam policajti proste s Antónmi a zobrali tých ľudia toto. No tak proste dneska žijeme v slobodnej krajine relatívne, tak to funguje ináč, funguje to normálne.
vieš čo, teraz v poslednej dobe to nevnímam ako štýl, ale ako až módnu záležitosť. To by som povedal, že až módnu, lebo tí Merchadise a čo to je, a tí plné obchody sú, že punkových všelijakých odznakov, cez gace, ja neviem, cez čo. Dnes si mladé baby kúpia v obchode tričko Remons a keď sa ich spýta, že či vie, že čo to má, že ne. Veci sa dá schovať za punk rock, ale v podstate ten pravý punk rock to bolo to divoké, čo vzniklo v 70. rokoch v Londýne. To bol pravý punk rock. Že hovorilo sa, že punk už nemá proste niečo, proti čomu by bojoval. Ale kurva, ja keď sa ráno zobudím a začnem rozmýšľať nad tým, čo sa deje okolo, tu je furt proti niečomu zbrojiť, vieš proste. Áno. A stále je o čom hrať, ale nemôžu muzikanti punkoví vyhrabávať tie staré témy punkové, ktoré sa hrali v 70. rokoch, ale musia vyhrabávať to, čo sa teraz deje. Teraz je to skôr, by som povedal, zábava. Spravíš kapelu, nabalíš baby, opiješ sa to. Jednoduše to tak by som povedal. Dá sa to aj tak nazvať. Aj o tej hudbe to je teraz. Ale sú kapely aj punkové, ktoré stále sa nevedia zmieriť s niečím, ako poviem príklad Domova Psychóza, tak tí protestujú stále proti niečomu, že si niečo nájdu, proste nejaký urán, alebo ja neviem čo, Greenpeace, alebo proste niekde zabijú nejakú veľrybu, tak už spravia platňu na to. Tak ja si myslím, že punk sa za ten svoj vývoj veľmi skomercionalizoval, čo sa týka módy aj hudby, že celé sa to speňažuje nejakým spôsobom, vznikajú kapely, ktoré to robia len za tým účelom, lebo ten názov punk je veľmi akože taký, že moderný, že to je fasa, že in, ale tí ľudia tomu absolútne neveria. Takže je to vôbec ešte punk? No tak volá sa to punk. No ale tá pravá podstata, že? Tá už... Podstata sa dávno stratila. Tie staré kapely, tie Zóna a Slobodka, si to zlízli, to bol punk, to je jasné. A my už čo ja neviem, či sme punk, to už je iba taký nejaký revival, aký to deskapalo. Ja si myslím, že tým to trošku zakapalo, že bolo to tak v povetrí, že no, však nič sa nedieje, není žiadny komunizmus, není žiadna voláka, vieš, taká tá bu, že proti čomu budeme bojovať. A potom tí ľudia začali tak odchádzať, začali objavovať iné veci. Ja by som napríklad bojoval proti televízii. No však televízii Markíza a Joj, lebo keď to zapnem, tak mi je z toho zle. Existujú vždy veci, ktoré ľudí štvú. Vtedy to možno bol politický systém, teraz je to možno komercia, tlak reklamy, tlak vôbec a v podstate aj tlak politický, lebo čo je pre mňa úplne šokujúce na slovenskej scéne je to, že sa často už aj v punkových textoch a už aj u našej najslavnejšej punkovej kapely objavujú také sympatie s takými neonacistickými skinheadmi, čo mne sa zdá úplne absurdné, čo je niečo, čo je asi svetová rarita. Dajme tomu, že som podporil vo voľbách, že som proste išiel proti všetkým kandidátom Smeru, tak my sme už vtedy robili pesničku Cigánsky problém, lebo to je obrovský problém, lebo tých neprispôsobých je stále viacej. Tak za chvíľku bude mať každý takýchto susedov. Za 10 rokov, za 20, keď vy budete veľkí, tak už budete mať takýchto susedov všetci. Ak nie ste nejakí veľmi bohatí ľudia. Mne sa na punku páči hlavne proste priamočiarosť, jednoduchá rytmika, krátke povedanie niečoho a hotovo. A to, že aké vyznáva ktorá kapela hodnoty, naozaj závisí už na každej konkrétnej kapele.
často samozrejme je to tak, že ľudia sa tvária nejako a skutočnosť je trošku iná, ale to sa týka všetkých odnoží ľudskej činnosti. Ale úžasné je to, že ne každé hnutie prežije, ako keby, alebo každý nejaký hudobný štýl prežije viac ako 3-4 roky a tento štýl to prežil už dlhé 10 ročia, funguje a má nejaké svoje aj legendy, aj nástupníkov, aj nejakých pokračovateľov, alebo niečo ovplyvnil, čiže ten štýl to prežil, čo je podľa mňa super. Nikto ešte nevymyslel lacnejšiu módu, ako je punk rock. V mnohých aj takých tých akože vážnych umeniach, ako je napríklad móda, ale aj výtvarné umenie, tak mám pocit, že punk tam priniesol veľmi zaujímavé veci a trošku tým zamiešal, takže aj to je zaujímavé, že je vlastne inšpiráciou pre mnohé veci. Také okrídlené heslo Punk's Not Dead platí v tom, že samozrejme to není už tak moderné, ako to bolo, ale tak ako sa vždy nájdú ešte doteraz ľudia, ktorí hrajú gotickú hudbu, alebo hrajú barok, alebo hrajú čo ja viem čo, tak takisto mám pocit, že punk je natoľko zaujímavý a natoľko silný, že sa vždy nájde nejakých aspoň zo pár ľudí, ktorí ho hrať budú a ktorí ho budú hrať aj v tej takej starej verzii a na tom nevidím nič zlé, lebo... Ja najprejšie na punku a to, čo musí zostať, aby to bol punk, je sloboda. Že slobodný pohľad na vec, slobodné myslenie, autonómne. Tiež si to tak myslím. Kráča si po ulici mladých jalčírom, je už trochu zima, tak zalieva sa vínom, oproti si pochodujú 4 ale hlavy. Mlátenie pankačovi vyslovene baví, a keď aj náhodou fašistom ujde, studený policajt si ho isto nájde, dá mu pár paciek, len tak pre radosť, aby pankač pochopil,